Prepáč, Michal, že ťa ruším od práce. Ja som prišiel za tebou s takou mojou jednou myšlienkou, návrhom. Ako určite dobre vieš, tak my ako organizácia zodpovednosti výrobcov sme povinní vykonávať v zmysle zákona o odpadoch overovanie správnosti údajov, ktorý nám naši výrobcovia poskytujú. A teda ja som dostal taký nápad, ako Naturpack je takisto výrobcom vyhradených výrobkov, obalov, neobalov. Tak ja som sa rozhodol overiť správnosť údajov spoločnosti Naturpack za prítomnosti kamier, aby sme našim klientom ukázali, ako to chodí pri takom overovaní údajov. A teba ako riaditeľa spoločnosti som si prišiel pýtať teda tvoj súhlas a poverenie, že či súhlasíš s mojím návrhom. Je to výborný nápad. Som si istý, že výrobcovia takúto informáciu ocenia. A u nás má na starosti tento reporting Marek Brinzik, takže ťa nasmerujem na ňo a ten ti poskytne vlastne všetky potrebné údaje. Okay, ďakujem. Ideme k Marekovi. Ahoj Marek. Servus Roman, zdravím ťa. Počúvaj, mám od Michala súhlas, aby som vykonal overovanie správnosti údajov za spoločnosť Naturpack. Michal mi povedal, že ty máš na starosti podklady, takže som si ťa prišiel preklepnúť, že všetko robíš správne. Môže byť? Môže byť, samozrejme. Ideme na to. Čo k tomu potrebuješ? No, budem k tomu potrebovať údaje, z ktorých čerpáš do našich kvartálnych výkazov za obaly, neobaly. Teda predpokladám, že to budú nejaké doklady zváženia, nejaké excelovské tabulky, prípadne podklady, faktúry, aby si vedel množstva. Takže všetko si priprav a ideme na to. Dobre, teším sa. Vidím, že sa na mňa slušne, pekne pripravil. Je tu veľa podkladov. Videl som aj tabulky, ja sa ťa teraz idem pýtať na tie údaje. Budem ti klásť otázky a ty mi budeš odpovedať. Ja sa chcem spýtať, či vedieš do evidencie, do výkazov aj váhu tejto knižky. Distribuovali sme už 2 knižky od Braňa Obusa, ale keďže máme skvelých kolegov v tíme, ako si ty alebo aj ďalší, tak vieme, že vlastne tieto nepatria do tej evidencie neobalových výrobkov. Takže napriek tomu, že môžu teoreticky skončiť v komunálnom odpade aj knihy a končievajú tam pravidelne. Veríme, že tieto tam neskončia v tento prípad, ale neevidujeme ich. Výborne, áno, super. To bola taká skúška na začiatok. OK. Dobre, máme tu ďalšie brožúry, rôzne Pexesa na vzdelávanie pre žiakov. Chcem sa spýtať teda, či eviduješ do evidencie za neobalové výrobky aj tieto produkty. Áno. A odkiaľ máš ich hmotnosť. Je to veľmi jednoduché, vždy vychádzam z konkrétnej objednávky za daný štvrťrok, lebo robím tú evidenciu po štvrťrokoch. A keď vydáme v danom štvrťroku určitý počet propagačných alebo vzdelávacích materiálov, tak si ten jeden jednotlivý materiál zoberiem, máme presnú váhu, položím na váhu, odvážim, zadám si do tabulky a takýmto spôsobom podľa toho počtu reálneho, ktorý sme dali vytlačiť, tak vlastne spracovávame aj tie naše oznámenia alebo ohlasenia. Takže máme pomerne presnú informáciu, dá sa povedať s presnosťou na gram. Okay, výborne, super. To rád vidím. A teraz prejdeme od neobalov k obalom. Ja sa tak chcem spýtať, či si overil, že náš dodávateľ, keď nám zabalil tento obal na trh a my to prípadne distribuujeme ďalej, či si ten balíč, ktorý ich zabalil, splnil tieto povinnosti, či si overil a ako? Toto je tiež ďalšia dôležitá informácia, ktorú vďaka tebe vieme, že si musíme overovať aj tie partnerské vzťahy. A konkrétne teda dodávateľa týchto obalov, v ktorých máme zabalené naše materiály, som si overil v informačnom systéme pre odpadové hospodárstvo isoch.go.sk. Super, výborne. V prípade, že by si doviezol takéto brožúry od niekoho zahraničného, tak dobre vie, že je potrebné zadávať aj ten obal do evidencie. Čo tu ešte máme? Vidím krabicu, predpokladám, že v takýchto obaloch posielame samosprávam nejaké tieto materiály, čiže balíme, dávame tam lepiacu pásku, tak teda či zahrňaš do tých vykazovaných údajov aj tieto. Zahrňame aj tieto, prípadne rôzne tašky, v ktorých sa zasielajú nejaké zasielky
či sú plastové, papierové, tak sú v našej evidencii. OK. Tak ja si ešte pozriem tie excelovské tabulky, čo si mi poslal, prekontrolujem to a vypracujem teda záverečnú správu z tohto overovania údajov, kde bude teda vyhodnotený súlad, nesúlad, ale predpokladám, že bude to všetko v poriadku. Ďakujem veľmi pekne a verím teda, že aj naši klienti sa nebudú báť, alebo dokonca práve naopak budú radi, keď takýto audit budú naši skúsení kolegovia môcť u nich zrealizovať, pretože je to jeden z krásnych a jednoduchých spôsobov, ako sa môžeme vyhnúť chybám v evidencii, ktoré sú veľmi často teda z nevedomosti. Takže Roman, ďakujem veľmi pekne za túto ukážku. Takisto ďakujem. Michal, takže ja som absolvoval overovanie správnosti údajov Organizácie zodpovednosti výrobcov na Turpak s Marekom. Musím povedať, že je dobre podkutý kolegmi. Všetky údaje boli správne. Čo som skontroloval, tak ozaj všetko sedelo. Ja som ti prišiel dozdať záverečnú správu. Takúto záverečnú správu obdrží každý subjekt, u ktorého vykonávame overovanie údajov, kde má vyhodnotenie všetkých paragrafových povinností, že či má súlad, nesúlad, prípadne nápravné opatrenie. Takže ja ti bez zistených nedostatkov odovzdávam záverečnú správu. Ďakujem veľmi pekne. Bol som si istý, že dopadneme dobre, ale som rád, že to máme aj na papieri. Takže ešte raz vďaka. Super, ďakujem. Ak ste klientom na Turpaku a toto video sa vám páčilo, sme presvedčení, že podobný audit bude pre vás dobrou skúsenosťou s tímom našich profesionálov, ktorí vám pomôžu nastaviť, spresniť a zefektívniť systém evidencie.